Tomu, že si dovolím povedať, že takúto nádhernú mestskú pláž snáď nemá ani jedno okresné mesto v rámci celého Slovenska. My sme sa pousilovali, bol to náš volebný program s tým, že občanom mesta Rimavskej Soboty túto pláž otvoríme. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo skôr, ale nebola to naša vina, bola to vina počasia, pretože pokiaľ by bolo bývalo dobré počasie pred 2 týždňami, tak určite to otvoríme. Všetci veľmi dobre viete, 15.6. sme otvorili sme rekreačnú oblasť Kurinec, Zelená voda, kde sme v podstate vybudovali to, čo sme slúbili občanom mesta Rimavskej Sobote, čo v podstate sa nepodarilo bývalým funkcionárom mesta Rimavskej Sobote dokončiť. My sme to, čo oni neurobili 8 rokov, my sme dokázali vybudovať za 4 mesiace a za 4 mesiace sme dokázali naštartovať geotermálnu vodu, ktorá geotermálna voda v súlade s názorom našej hygieny slúži pre občanov mesta Rimavskej Soboty a slúži pre našich plavcov, ktorí radi sa namočia do teplej vody. Je to fantastická voda, ak ste boli včera na Kurinci, mohli ste vidieť, že tam je strašne veľa ľudí. No dnes otvárame mestskú pláž, ktorá si dovolím povedať, že 9 rokov bola zdevastovaná. Pokiaľ tí, ktorí ste chodili na túto mestskú pláž, ste videli, v akom stave sa nachádzala mesiac január, tak hádam, mám pocit taký a dovolím si povedať, málo ktorí ste predpovedali a predpokladali, že dokážeme na letnú turistickú sezónu 2011 túto mestskú pláž otvoriť. Dnes sme tu, v podstate bude to slúžiť pre občanov mesta Rimavskej Soboty a ja som osobne presvedčený, že občania radi prídu na túto mestskú pláž, pretože je to v topnom centre mesta Rimavskej Soboty a budeme to riešiť tak, vzhľadom na kúpyschopnosť obyvateľov mesta Rimavskej Soboty, aby teda každý občan nášho mesta bol spokojný.